Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes má robot také isté tričko ako minule. A ty tiež? Hm. Neznáme to, že sa nesprchujeme, ale proste, že máme strašne že... veľa tém. Že si neprieme. <laughs> ale že si neprieme, hej. Vrastené trička do nás. Máme strašne veľa tém. A jedna téma, ktoré sme sa nedotkli, hoci už nejaký čas uh, uplynul, boli Nobelové ceny za ekonómiu. To bola väčšinou tvoja téma, ty si dokázal vždy spracovať za uh, 17 hodín to, čo vlastne Nobelokár uh, zistil, pracoval a hneď si o tom aj napísal článok. Tento rok si nie napísal, že? Tento rok som to nechal tebe uh, a vlastne ma ani neoslovili, lebo ja som to vždy pred písal, hey, potom hey, ešte hey. párkrát pre postoj, ale... Teraz dako bolo ticho, ale keďže téma bola absolútne tvoja, tak uh, ja, písal. Ja, ja som aj nechcel písať, ale vyprovokovali ma aj niektoré komentáre, ktoré napísali iní ľudia, hlavne z odborov, ktorí videli v tejto Nobelovke úspech ich uh, snahy tvrdiť, že minimálna návnada nespôsobuje žiadne problémy a v skutočnosti ešte zvyšuje uh, zamestnanosť a že to, čo vlastne my tvrdíme, je úplný úplný nezmysel. Tak ale poďme sa skôr baviť o tom, že čo, alebo teda že kto, kto, a potom že čo. No ja si, ja si to musím prečítať, lebo to sú tri špinavé mená, rytmu, zaneš, ale v tomto prípade David Carr, Joshua, Angrist a Guido Imbens. Čo sú teda traja chlapí, za... Uh, takže nebol zlomený, zlomený spel a Elina Rostromová ostáva jediná, <laughs> Európska kráľovná uh, ekonómie, Nobelových by cien za ekonómiu. Traja chlapí, ktorí dostali cenu za... Dostali cenu za empirickú prácu a za metodológiu, ktorú vyvinuli k tomu ako vôbec sa snažiť niečo zistiť z empírie. Lebo to je, tá problém, to je ten problém v ekonomii, že nejaký spoločenský jav je výsledkom veľkého množstva faktorov, premených všetko, čo sa deje, okrem toho, čo sledujeme alebo to, čo chceme zistiť. Klasický príklad, minimálna vzda. To sa dialo na Slovensku úplne pravidelne, že každé vlády zvyšovali minimálnu mzdu a zároveň každý rok nám klesala miera nezamestnanosti. Že posledných 8 rokov, okrem teda covidového roku. A odborári mi buchali o hlavu, že pozri sa tí vole, túto vyššiu minimálnu mzdu a každý rok sa máme akéby lepšie z pohľadu tej práce. že Čo to ty tvrdíš za blbosti, že minimálna mzda spôsobuje nezamestnanosť? Ale to je presne ten problém, že my nevieme, aká by bola tá miera nezamestnanosti, keby sa tá minimálna mzda nezvyšovala. Teda taký ten kontrafaktuál, čo by sa stalo keby. A to preto, lebo okrem toho, že sa zvyšovala minimálna mzda, sa dialo v ekonomike veľké množstvo vecí. Boli tu nejaké zahraničné investície, darilo sa celovej globálnej ekonomike, neviem, nové technológie prichádzali, ľudia sa sťahovali, akože dialo sa tu milión milión rôznych vecí a jedna z tých vecí bola zvyšovanie minimálnej mzdy, ktorá by mala teoreticky viesť k vyššej nezamestnanosti. Ale keďže sa dialo tých milión ostatných vecí, tak uh, nevieme v skutočnosti, aký vplyv bol tej minimálnej mzdy, empiricky, ale vidíme, že proste klesala miera nezamestnanosti a niekto si z toho, aké nesprávne odvodí, že áno, tak minimálna mzda je v pohode. Takže toto je ten problém, ktorý, sa, ktorý riešia ekonomovia. Že, že je to taká nejaká uh, kauzálna hustota všetkých tých, uh, všetkých tých uh, príčin, následkov, ktorá sa deje v spoločnosti a my sa snažíme nájsť tam nejaké to jedno vlákno, ktoré spája, že toto sme urobili a preto sa stalo toto. Chalan má PhD, takže používa slovo ako kauzálna hustota <laughs> a empiricky, ja to skúsim ešte teda preložiť do uh, reči aj uh, diváka, no. ktorý uh, milí uh, Empirius Imperium. Uh, v princípe ekonomia až do prác týchto, týchto chlapov v, 90, v ranných 90 rokoch rokoch uh, ako keby matematicky modelovala, že zobrala nejaké, nejaké dáta a, a, a štatistickými metodami sa ich snažila očistiť o vplyv niečoho, čo tam nechceli. Čiže... Uh, zajazdy si to asi nevymyslím, ale proste zobrali nejaké dáta a očistili ich. Ja, ja to môžem príluňať k tej minimálnej vzde. Robili tzv. obzervačné štúdie, hej, že uh, sledovali, že čo všetko sa stalo v tej ekonomike hej, povedzme na Slovensku za tých posledných 7 rokov a snažili sa povedzme, bola taká technika, nájsť nejakú uh, kvázi podobnú krajinu a snažili sa keby. Uh, očistiť to o všetky rôzne faktory, ktoré mohli byť rozdielne medzi nami a tou krajinou. Hej? Že aký tam bol ekonomický rast, ako sa vyvíjal počet zamestnaných, ako sa menila technológia. A k tomuto všetkomu máš nejaké štatistické čísla a ty dokážeš tieto rozdiely nejak vyrovnať štatistickými metódami a ostane ti tam iba ten rozdiel v vplyvu tej minimálnej mzdy. Teda inými slovami, to sú, to sú také rôzne regresné analýzy, kde, ktoré, kde sa keby snažia kontrolovať rôzne premene. Hej, tak sa to tak nazýva, tak odborne. Ale v skutočnosti nie ide o nič iné, iba že máš proste veľké množstvo štatistík, veľké hrby, veľké hrby dát za dlhé časové obdobie a ty sa tam snažíš rôznymi tými metodami očistovať to, čo sa stalo, o to, čo nesteža ti ovplyvňovalo ten výsledok. Ja, ja možno použijem teraz také populárne prirovnanie ku klinickému skúšaniu liekov. Hej? Že ty môžeš mať jedno skúšanie, môže mať, že vymyslíš nejaký liek a dáš ho chorým ľuďom a pozrieš sa, aha, teraz sa im zlepšilo zdravie. Bolo to kvôli tomu, že berú môj liek, alebo kvôli tomu, že je proste prišlo leto a svieti na nich slnečko a sú šťastnejší a snaží sa to očistiť. Mhm. Čo urobili oni je, že vlastne zobrali liek a dali ho jednej skupine a druhej dali placebo. Čiže vytvorili ako keby dve... To, to o, sa kontrolovaný, kontrolovaný experiment. Skupinu, kontrolo, kontrolovaný experiment vytvorili e, druhú skupinu a sledovali, že aha, pre oboch rovnako svieti slnko, takže tento vplyv môžeme vylúčiť, ale tejto skupine s liekom sa zlepšuje zdravie Uh, takže ten liek niečo robí a to je se vlastne, no a preto oni hovoríme že taký slávny paper oni dostali Nobelovku len za vymyslenie tejto, alebo aplikovanie tejto metódy v ekonomii, ale ten najslavnejší paper toho Karda, Karda. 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 bol vlastne práve o minimálnej mzde, no a môžeš prípadne trošku popísať, že vlastne Ej. čo on robil v tom paperi. No tie ekonomia nemôžu robiť úplne presne to, čo robia uh, lekári s liekmi, lebo my nemôžeme teraz prísť, uh, neviem, do Lučenca a povedať, že Uh, náhodne tejto polovici ľudí zvýšime minimálnu mzdu a tejto polovici nezvýšime a budeme sa pozerať, že čo sa uh, deje v tom účenci. Lebo to je také neetické a nikto si to, ne taký to experiment, Nemožné, Asi, vlastne, asi, ne. asi legálne nemožné. Ale práve uh, títo ekonomia dostali tú za to, že vymysleli rôzne také obkluky a také triky a heky, ako toto akéby uh, dokázať. A nazýva sa to akéby nejaké také kvázi uh, prirodzené experimenty, že vlastne sleduje, čo sa deje v spoločnosti a ten vývoj spoločnosti ti niekedy prinesie takú nejakú kontrolnú skupinu a nejakú treatment skupinu, teda nejakú skupinu, kde skúšaš nejaký nový liek alebo nejakú novú verejnú politiku. A oni si všimli, ten Kard a jeho, jeho kolega, že... Kruger, či tak, tak, tak nejakú, hej, Že mali dva štáty vedľa seba, Pennsylvania a New Jersey. A v New Jersey zvýšili minimálnu mzdu, a v Pennsylvania nie. A pritom tie krajiny sú akože susedia, blízko vedľa štáty seba. O, štáty Štáty, uh, susedia vedľa seba, majú podobnú ekonomiku, podobne sa tam akéby vyvíja povedzme, demografia, technológie a celé nejak, povedzme, nejaké odvetvie stravovania. Tak si povedali, že á, tak toto bude dobrá na jednej strane tá kontrolná skupina, tá krajina, kde sa nezvyšila minimálna mzda, a na druhej strane tá uh, výskumná skupina, alebo tam, kde testujeme tú nejakú verejnú politiku, a to je práve to New Jersey, kde zvýšili minimálnu mzdu. A urobili iba jednoduchú vec, že sa pozreli na to, že ako sa vyvíjala uh, uh, miera nezamestnanosti v Filadelfii. Uh, Nie, pe Pesulány. Pennsylvania, už som úplne dopletený z tých mien. A porovnali to a, a povedali, že toto, ako sa vyvíjala tá pardon, tá nezamestnanosť, tak tak by sa vyvíjala miera nezamestnanosti aj v, tej, uh, v tom New Jersey, keby tam nezavedli minimálnu mzdu A keď to o seba očítali, tak vlastne zistili vplyv minimálnej mzdy na mieru nezamestnanosti. No, to to sa volá ten me metóda difference in difference. A jednoducho týmto ukázali, že odrazu, aha, minimálna vzda nám zvýšila uh, mieru zamestnanosti a spôsobila presný opak toho, čo si väčšinou ľudia a ekonomovia teda myslia o tom. To, to je práve to, čo tak potešilo uh, mnohých zastancov zvyšovania minimálnej mzdy, že hoci tá Nobelovka bola za vlastne vynájdenie metódy, to znamená za vynádenie kladiva, tak oni sa tešia z toho, že tým kladivom títo zatlkli konkrétny klinec a že teda v tejto jednej štúdii im vyšlo že zvýšenie minimálnej mzdy zvýšilo zamestnanosť v sektore, myslím, že rýchleho stravovania v New Jersey. Presne tak. A teraz toto bol výsledok, myslím, že v roku 1994 a odtedy uh, mnoho ekonómov sa pozrelo na túto štúdiu a odhalilo tam veľké množstvo nedostatkov a problémov, pretože oni išli na to takým spôsobom, že nemali ani data, nejaké administratívne, ale obvolávali jednotlivé reštaurácie, v New Jersey a snažili sa zistiť od tých majiteľov, že koľko majú zamestnancov predtým a potom. A v tých datách sa objavili mnohé, mnohé také divné veci, že niektorým reštauráciám vzrastol počet zamestnancov o stovky percent a podobné bizárie. Taktiež oni sa nepozerali na počet zamestnancov, ale na, pardon, oni sa pozerali na počet zamestnancov a nie na počet odpracovaných hodín čo teda je úplne v protiklade s tým, čo tvrdí ekonomia a tie základné grafy, že vlastne vám nemusí poklesnúť počet zamestnancov, ale poklesne počet pracovaných hodín. alebo napríklad niektorým ľuďom dáte nižšie úvesky. A taktiež tam bol problém, ako si povedal, že oni sa pozerali na siete reštaurácií a nepozerali sa na také tie menšie rodinné podniky, ktoré práve mohli byť zasiahnuté tou minimálnou mzdou. A takýchto problémov tam bolo veľké, veľké množstvo. A potom sa tie štúdie nejaké by replikovali už povedzme, s lepšími administratívnymi dátami a objavili v zásade klasický e, dopad minimálnej mzdy, teda že zvyšuje mieru nezamestnanosti. Ja si pamätám ešte jeden vlastne, že čo tam bolo, že e, to zvýšenie minimálnej mzdy bolo ohlásené, o tom sa vedelo dávno dopredu, mm. čiže tam ďalší efekt mohol byť, že ten efekt bol zapracovaný ešte skôr, ako legislatívne tá minimálna mzda vošla do platu. Ja poznám také klasické veci, ktoré sa naozaj ťažko kontrolu aj v tom experimente, že uh, oni vlastne nezistili, že ako sa vyvíjali nejaké nefinančné benefity tých zamestnancov. Hej? Že možno že tým zamestnancom v New Jersey nejak postrhali nejaké uh, nejaké nefinančné benefity, alebo, alebo im, ja neviem, nejak obmedzili poistenie zdravotné, alebo ja neviem, museli viacej pracovať, viacej od nich vyžadovali, hej, pracova náročnejšia, intenzívnejšia, takže to sú všetko také veci, ktoré sa ťažko kontrolu aj práve v takýchto kvázi experimentoch. Preto je podľa mňa dôležité povedať, že to nie je ani tak samotná kritika toho paperu, lebo vždy je dôležité e, nielen to, ako pracujete s dátami, ale aj aké hypotézy vyslovíte. Čiže ono, aj keby tie ako dáta, povedzme, boli že dobré, že nebolo to obovlávaním, ale proste kvalitná hard data a podobne, e, tak stále ako závisí, akú hypotézu vyslovíte. Že je hypotéza, že zvýšenie minimálnej mzdy vyrába pracovné miesta, Hmm. Alebo môžete povedať hypotézu, zvýšenie minimálnej mzdy za takých a takých a takých okolností v takej a takej situácii neviedlo k zniženiu, pracovných, zniženiu miest, pracovných miest. Pretože vy vždy ako keby môžete tam zabudnúť, si všimnúť nejakú vec. Ja mám taký pekný protipríklad, alebo teda pekný príklad, vlastne teraz vyšiel paper kde niekto meral výkonnosť profesionálnych fotbalistov, neviem, neviem ako použil mrejerku, či podľa toho koľko minút odbehajú, alebo priemernú rýchlosť, však teraz z tých štatistík sa zbiera z tých zápasov na kvanta. A vyšlo mu, že hráči, ktorí prekonali COVID, majú po x mesiacoch stále o 5% nižšiu výkonnosť ako hráči, ktorí neprekonali. A v podstate pár komentárov, to bolo na takom ako ekonomickom logu, Marginal Revolution, asi to možno niektorí poznáte, pár komentárov pod tým sa zjavili hneď prvé, akože protiargumenty, že no dobre, ale všimol, všimli ste si, že počas pandémie v tej a v tej lige e, sa zmenila možnosť vystredať piati hráčov na vystredanie troch hráčov? Aha, a už zrazu problém. Už zrazu ti niečo vyšlo, ale zabudol si, ako keby, že tam bol takýto efekt a tým pádom, tým pádom to mohlo ovplyvniť výsledky a nemuselo to mať nič alebo respektíve e, ten efektový mohol byť nižší, pretože prišlo k nejakej zmene pravidel. No toto, je, toto všetko sa snaží akoby práve uh, kontrolovať tými kontrolovanými experimentami, ale už nie vždy to úplne, úplne ide, ako sme to teda, ukázali teda na tom príklade. Uh, ty, v, uh, ty si napísal samozrejme hneď komentár, uh, proti komentáru uh, na túto tému a okrem iného si tam spomínal, že existuje vlastne aj metaštúdia, ktorá, teda ktorá sledovala štúdie o minimálnych mzách. No to som chcel vlastne dodať, že my tu tvrdíme, že táto uh, štúdia Karda bola nejaká zlá, ale ono sa v skutočnosti objavilo množstvo ďalších štúdí, ktoré už boli povedzme lepšie pripravené, lepšie spracované. A napriek tomu ukázali, že teda tá minimálna vzda z divných dôvodov buď nezvyšuje nezamestnanosť, alebo ale dokonca ešte zvyšuje tú zamestnanosť. A zauznova to, aké by obhajcovia minimálne vzdy začali tvrdiť, pozrite sa, tak tu je dokázané, že tá minimálna vzda je úplne v pohode a všetko je v poriadku ale to je, taký, to je, také vyberanie si hrozienok z celého toho kolača, pretože ten kolač je oveľa väčší a presne ako si povedal, robia sa také metaštúdie, ktoré dávajú všetky tie štúdie dokopy a tam sa môžeme pozerať, aké je zastúpenie jednotlivých tých štúdí. A jedna taká vyšla teraz v roku 2021 a ona tam ukazuje aj tak pekne graficky, to môžeme dať link do, do, popisku, aby si mohli pozrieť posluchači a, a, a diváci. Ona tam pekne graficky ukazuje, že aký je ten podiel Štúdii, ktoré hovoria o tom, že tá minimálna mzda áno má také tie klasické negatívne dopady, alebo potom sú také tie neortodoxné štúdie, ktoré prichádzajú k divokým uh, dopadom, že vlastne minimálna mzda ešte pomáha zamestnanosti. A tam je vidno, že naozaj väčšina, väčšina, drvá väčšina je práve z tých štandardných, ktoré prichádza k tým štandardným uh, záverom. A tvrdia úplne také... Uh, veci, o ktorých my už hovoríme dlhodobo, že áno, minimálna mzda má väčší vplyv na mladých ľudí, na ľudí, ktorí majú nižšie vzdelanie, ktorí pracujú v nejakých zamestnaniach, ktoré sú nízkoproduktívne a bla, Všetky tieto klasické veci. Takže toto je taká by dobrá argumentačná obrana proti ľuďom, ktorí vám budú vyťahovať nejaké jednotlivé štúdie, že poriadne sa tu ukázali, že vyšli minimálnu mzdu a odrazu si našlo, aké množstvo ľudí prácu. Tak vždy nájdete proti, uh, proti štúdiu, a najvyššie tých protištúdí je ešte väčšie, väčšie množstvo. Ono je podľa mňa problém, že niekedy tí, tí ekonómovia pri stanovaní tých hypotéz, ktoré sa potom snažia dokázať a ktoré im vychádzajú, nevychádzajú, podľa mňa je častokrát problém v tom, že oni nie sú ukotvení v hard teórii. To znamená, že proste pokiaľ verím, alebo pokiaľ som presvedčený, že ak zvyšujem cenu, tak dopyt klesá, tak jednoducho musím sa odražť od tejto teórie a hľadať, uh, hľadať vysvetlenie toho, čo mi vyšlo na základe tejto teórie. Ja používam taký príklad, že uh, keď vidím letieť balón na oblohe, tak uh, to neznamená, že začnem teraz uvažovať nad tým, že gravitačný zákon nefunguje, ale začnem uvažovať nad tým, že ako je to možné, že napriek gravitačnému zákonu ten balón letí. A to podľa mňa sa dá aplikovať na túto minimálnu mzdu. My vieme, že vidíme to... V, v praktickom živote na to stačí otvoriť okno a pozrieť sa, že pokiaľ stúpajú ceny, klesá dopyt. To je, to je proste až na malé množstvo uh, vynimočných životných situácií, proste toto platí. A pokiaľ ja zvyšujem minimálnu mzdu a neklesá mi dopyt, tak to neznamená, že ako, toto pravidlo neplatí, ale znamená to, že sa tam deje niečo, čo spôsobuje, že v danej situácii pravi toto pravidlo neplatí. Takisto ako pri tom balóne, že sa deje niečo, že... Tá gravitácia ho nestiahne na Zem. A oni akože, ekonómovia majú nejakú takú teóriu, ona sa volá teória monopsonu, teda to je nejaký monopol na strane dopitu. A to si môžete v zásade predstaviť ako tú e, nejakú nejaké údolie, kde je jeden jediný zamestnávateľ a je tam veľké množstvo zamestnancov, on má teraz nejakú monopolnú silu na strane dopitu, je, je ten monopson. A v takomto prípade naozaj, by teoreticky sa môže stať, že minimálna mzda, alebo raz minimálnej mzdy spôsobí naraz zamestnanosti. Takže aké by, on existuje nejaká teória, ktorá by to mala nejakým spôsobom vysvetliť, ale problém je taký, že uh, toto môže byť pravda, že v nejakej jednej dolidne, pri nejakej jednej fabrike, ale my keď zvyšujeme minimálnu mzdu plošne a celej krajine alebo celom, celom štáte, tak v zásade vždy musíme trafiť aj veľké množstvo zamestnávateľov, ktorí nie sú tento jediný... Uh, Uh, Jediná uh, výnimka, vynim, kedy tá minimálna vzda môže mať pozitívny efekt, ale je tam veľké množstvo vždy zamestnávateľov, kde toto neplatí a kde je problém práve to, že uh, budú musieť uh, prepušťať. Takže ono keby nejaká teória existuje, ale uh, tí ľudia, ktorí veria, tak si myslia, že keby toto platí teraz pre celú ekonomiku a môžeme zvyšovať minimálnu mzdu. No, no to je práve úplne... ten problém, že sa nepozerajú z toho okna, pretože ako môže aplikovať Monopson na uh, reštaurácie, čo proste je ťažko si predstaviť konkurenčnejší. Presem, uh, sektor, než sú vlastne si reštaurácie, kde každý Joe si otvorí svoj, svoj diner, uh, kde predáva tú kávu, kávu z hrnca. Uh, čiže zase uh, možno je to problém, že tí ekonomovia sa nepozerajú z toho okna. Že? Oni, oni síce pracujú s empirickými údajmi, ale ako keby... O, o, ja mám ešte taký pekný príklad. Nedávno, nedávno pred nejakými 4 rokmi zvyšovali minimálnu mzdu v Sietli, tam to vyšlo až na 15 dolárov za hodinu, lebo tak je to bohatšie mesto. A tam tí politici boli takým nejakým spôsobom osvietení, že si povedali, no tak ideme zvyšovať minimálnu zdu, robíme tu nejaký experiment, tak pozrieme ekonomov, nech sa nám na to pozrú, aký to bude mať vplyv. Pozvali si nejakých uh, miestnych ekonomov z univerzity, tí to začali akéby uh, vyhodnocovať spätne po nejakom roku, po dvoch a robili také akéby uh, predanalýzy, nejaké uh, predbežné výsledky. A tam sa ukázalo, že tá minimálna vzda naozaj spôsobila uh, vážne negatívne dopady že znižila počet odpracovaných hodín v tej ekonomike o nejakých 7-8 a potom to prerátali na jedného zamestnanca, že okolo komu to znižilo mzdu, to boli nejaké desiatky dolárov mesačne, teda keby ten rast minimálnej mzdy bol viac ako vykompenzovaný tým, že tu ľudia pracovali oveľa menej hodín do, do týždňa do mesiaca. Takže v skutočnosti boli všetci chudobnejší a keď toto videli tí politici, že čo sa stalo, tak nevedeli, čo, čo robiť, čo robiť. Tak ozvali sa ekonomom také druhej skupinke, ktorí fungujú na Berkeley a tam oni sú známi tým, že nachádzajú, že minimálna vzda má pozitívne dopady. Tak oni sa pozreli na, to, na ten sietl a naozaj prišli na to, že tá minimálna vzda tam akoby nemala vážne negatívne dopady a že ten vplyv bol úplne, úplne nulový alebo zanedbateľný. Takže odraz mali politici aj štúdiu, ktorá potvrdzovala to, čo chceli oni. Hej? A to je taká pekná ukážka toho, že keď chcete, tak proste dáte si vypracovať štúdiu, akú, akú, potrebujete. Tak ono, hlavne to vidíme na súdoch a hlavne teda tých amerických súdoch, že každá strana si dá svoj odborný posudok od psychologického cez medicínskeho až po dopravný a vždy to vyjde tak, aby to vyhovalo buď žalovanému alebo žalobcovi. Hey, a tu máme ešte také dobré, dobré prirovnanie, že prečo to je taký akoby problém v tej ekonomike alebo v tej spoločnosti sa nejak dopatrať toho, ako to, ako to je empiricky naozaj. Ja vždy hovorím, že predstavte si, že ja neviem, je leto, nejaký veľký bazén, kde je množstvo ľudí, skáču hore, vy, vylezajú na breh a proste je tam akéby množstvo detí a hrajú sa s nejakými hračkami. A teraz príde ekonóm, hodí do toho baze na tehlu a chce teraz vyrátať, že či tá hodenie tehly zvyšilo hladinu alebo znižilo hladinu. A začne to rátať, začne tam nejak očistovať tých ľudí, ktorí vyskakujú, očistovať ľudí, ktorí skáču naspäť a všetky tie hračky, ktoré tam plávajú. A ľudia tam možno, že ešte aj niektorí močia, hej. A toto všetko vplýva akože na to. Tú... Teraz hovorí robot z vlastnej skúsenosti. <laughs> to som teraz tak takú novú štatistiku, že koľko litrov močuje v priemernom bazene. <laughs> <laughs> to bolo 72 litrov. ďalšie návršku o tom spravíme. Hej, hej. No ale pointa je taká, že toto je presne, ten akoby bordel, ten epirický bordel, ktorý, pre ktorým stojí ekonomovia, že tam sa deje veľké množstvo veci v tej ekonomike a oni sa to snažia očisťovať, ale veľmi ťažko je to keby očistiť správne, a preto môžu akéby dve skupiny ekonómov, ktoré sa pozrú na jeden bazén, prísť úplne opačným záverom. A to, čo si hovoril ty, že tak vieme, že keď je, rastie cena, tak lesa dopyt. To je práve taký, práve, taký ten klasický zákon, že keď hodím tehlu do vody, tak viem, že tá hladina stupne. Hej? To je akoby a priori dané. A presne toto akože platí aj v tej ekonomii, že vieme, že teda dopyt poklesne, keď zrastie cena, ale dokázať to empiricky je veľmi, veľmi náročné. A to bol super príklad, ten si si teraz vymyslel, lebo nikdy som ho nečítal v tých tvojich desiatkách komentárov. na v v jednom komentári bol, takže slavný čítaš, alebo má slabú pamäť skôr. No, tak, možno som to stratil v tej halde. Dobre, super, super príklad na záver. A vlastne z tohto nobelového dielu vznikol ďalšie dielo minimálnej mzde, tá sa tak. nikdy nedokáže vyčerpať. Za to my nemôžeme, to tam tí oni. Švédsky... Ale, ale u mňa sme skrili túto tému pod hej. iný nadpis, takže sme vás úplne prekabatili a určite ste počúvali až do konca. Hej, hej. Obe. Ďaká. Tak, čaute.